Dobrý deň, moje meno je Mišo Bohár. V súčasnosti pôsobím ako prednosta okresného úradu v Snine. V minulosti som pracoval na rôznych pozíciách vo vodárenskom priemysle a takisto v strojárskom priemysle a automobilovom priemysle. Študoval som tu na strojárskej priemyslovke, neskôr na Technickej univerzite v Košiciach. Som ženatý, mám jednu dceru Nelu, bývame v Snine, narodil som sa v Snine, celý život tu žijem. Prečo kandidujem? Kandidujem preto, lebo cítim, že Snina ide zlou cestou. Navonok síce ešte fungujeme ako kvázi také reálne mesto, ale pre mňa sme len jedna nafúknutá bublina, ktorá sa to už 25 rokov nafúkuje a nič sa nerobí. Tvárime sa, fajn, prezentujeme sa všade, aký sme skvelí v eurofondoch, v tom všetkom. Každé mesto má na to, aby zvládlo eurofondy, aby ich využilo. Čiže Snina nie je žiadnou top špicou v tomto smere. Takto to funguje všade. Cítim, že mesto už začína hniť znútra. Vracajú sa k nám chyby z minulosti, napríklad ako smetisko. Prehrali sme súdny spor o 1 400 000 eur. A tento súdny spor tlačíme už roky pred sebou, ako nejakú snehovú guľu, ktorá sa v kuse nabaľuje. Ja ju už nechcem tlačiť pred sebou. Ja chcem, aby sme to už raz a navždy vyriešili, aby sme boli aktívnym, štihlým a normálnym mestom. Chcem, aby Snina fungovala normálne, tak ako fungovať má, aby bola transparentná, čistá, aktívna a hlavne, aby tá Snina bola hrdá na svojich občanov a aby občania boli hrdí na Sninu.